vám hrozí pri tom stave, keby sme takýto stav zachovali? Koľko vážite? 195,7. Z toho koľko tvorí tuk? 107 kg. Viete si to presne, aké je to množstvo? No, obrovské množstvo. No, čiže to je také množstvo ako dvakrát ja. Čo myslíte, že je toto? Ten tuk. To, čo je vo vašom tele, ako by sme to vedeli znázorne, by ste si vedeli lepšie predstaviť, že ako to vaše, ako je tomu vášmu srdiečku vo vašom tele, tak by sme to vedeli asi takto nejako. Je to, ako by sme ho utopili v tuku. Ja som vedel, akú mám váhu, ale prekvapilo ma najviac to, že to srdce je tak zarastené tým tukom a je to niečo hrozné. Ste mladý človek, ktorý má život pred sebou a viete s tým proste niečo urobiť teraz aktívne v tomto okamihu a zabrániť tomu. Každý sa bojí smrti, ako a ja sa takisto bojím smrti. Chcel by som ešte určite tu byť taký ten čas.